Ahojte, máte problém poskladať svoju igelitovú tašku? Tak ja vám ukážem ten najjednoduchší spôsob. Zoberieme si igelitovú tašku, jednoduchú, obyčajnú. Otočíme si ju a predtým si ju narovnáme, aby sme ju aj takto narovnanú neskôr rozbalili, keby sme ju potrebovali. Robíme stĺpčeky. Jeden stĺpček, druhý stĺpček, medzi tým narovnávame. Tretí stĺpček, štvrtý stĺpček. Takto poskladanú tašku si otočíme a ešte raz. A z tohto bodu, kde nám taška skončila, začíname robiť trojuholníky. Jeden trojuholník, druhý trojuholník, tretí trojuholník, štvrtý trojuholník, piatý trojuholník a zvyšok tašky si zastrčíme popod koniec. Urovnáme a máme trojuholník, ktorý sa nám zmestí do tašky. Ale čo ak máme aj menšiu tašku? Zoberieme si menšiu tašku a vyskúšame tento postup ešte raz. Tašku si urovnáme, otočíme a robíme 4 pruhy. Prvý, druhý, tretí a štvrtý. Teraz si tašku otočíme smerom k sebe, ako v predchádzajúcom postupe, a robíme trojuholníky. Jeden trojuholník, druhý trojuholník, tretí trojuholník, štvrtý trojuholník. Dávame pozor, aby sa nám taška nerozišla. Ďalší trojuholník. Postupujeme až na vrchol. A teraz zvyšok tašky jednoducho zasunieme do celého trojuholníka. A taška je hotová.